Nachádzam sa v Skalici, ktorá je známa nielen svojim trdelníkom, ale aj svojimi dobrými vínami. Je to slobodné kráľovské mesto. Ľudia, ktorí sa tu narodili, rozprávajú svojou vlastnou skalickou mestskou rečou. No a toto je veľmi dôležité, čo majú v centre. No majú tu verejné toalety, ktoré sú zadarmo. Toto by si mali brať príklad mnohé slovenské mestá aj mestečká, aby mali zadarmo pekné verejné toalety v centre mesta. Toto je jedna z najdôležitejších inštitúcií, ktoré by v tom meste mali byť. No a keď už človek má za sebou tie potreby a keď je taký odľahčený, tak by mal potom čas svoj venovať napríklad pozeraním krásnych vecí. Ja sa nachádzam v Skalici na námestí Slobody a sú tu remeselné trhy, sú tu najlepší remeselníci a remeselníci z celého Slovenska, ale aj zo zahraničia. Zdá sa mi, že toto je 13. ročník tuto v Skalici. To je kostol Archaniela Michala a toto námestie Slobody je naozaj veľmi pekné. Skalica má veľmi pekné centrum s peknými budovami. No a ešte tú krásu toho centra znásobujú teda remeselníci, ktorí tu predávajú Nemá stále tú knižku, takže je to dobré. Ešte nám to robia. Král Ľudovít Veľký. No, fascinuje ma táto budova. Architekt tejto budovy, to možno niektorí vidíte aj na prvý pohľad, je Dušan Jurkovič. Je to Dom kultúry. Je to nádherná stavba. Tieto tradičné umelecké remeslá sú putovné, to znamená, že už prebehlo niekoľko akcií v niektorých slovenských mestách a ešte nás čakajú 3 štácie, teda okrem tejto Skalice, a bude to na Štrbskom plese v Dubnici a v auguste posledný remeselný jarmok veľký bude v Senci. Teraz už pozývam na pódium Ľudovít Veľký a o pol hodinku klientov Zeleného domu. Krásny deň vám všetkým.
A tu som si ešte všimol nejakého zvláštneho, že remeselník slova tu má napísané. Nejaký pouličný spisovateľ, ale asi si niekam odbehol. Pekný deň.